montery a monterky. Dnes si namontujeme bráničku. Navrtáme si diery. To však nemáme prevrtané. Máme malé diery. Tak si vyvrtáme ešte raz diery. Aj tak sú furt malé diery. Tak vrtáme ešte raz diery. A teraz pasuje to. Nalisované matice máme. Tento postup zopakujeme aj na spodnom pante a takto nejak to vyzerá. Nahodili sme ultra super kľúčku nierezovú, ktorá je dokonale hebká na dotyk. Dokonca aj funguje. Aha. Múrik po ťažkej noci takú zbralo do strany, tak sme to museli tam trošku počarovať, ale pasuje. No tá takže daja kapurka od dvera. No a takže kapurka daja aj zavera. A ešte zamkneš, aj, že by sa takto neukradol. Takto tu máme vnútrorys, bokorys a predorys.